Čaute, zdraví vás Zakheb a dneska vám ukáže jeden odhalený trik. Takže videl som ho na jednom videu ten trik a nebol odhalený a strašne ma ťahalo, ako to urobil. A práve som to zistil, odhalil som to, lebo som sa strašne snažil, ako to mohol urobiť. Takže ja vám to teraz ukážem. Takže presne tak, tuto vidíte, jeden hráč by bol tu, v týchto paučinách. Tu by ste mu mohli vidieť nič, len tvár. A tu zase druhý hráč a tiež by ste mu mohli vidieť tvár. Takže tu ten hráč by bol a my by sme sa tak. No hej, ide na ten trik, ako spočíva, takže tu by bol jeden hráč a tam a oni by sa mali premiesniť z jedného miesta na druhý. Kým hráč by... Som späť? No, takže ešte raz, no mal by sa premiesniť. Ten hráč, ktorý to natáčal, on bol tu a mal no tu dieru si nevšimajte, hej, ne na nič, vám môžem ju aj ukázať, hej. No, ona je na nič. No, a ten hráč sa postavil tu a teraz povedal, že abrakadraka, premente sa, fuk, a už sa mali ako premeniť. Počkal a už boli premenení. Trik spočíva v tom, že on ich vôbec nepremenil. Vidíte? Záhada je v tom, že to je na púšti, takže vás by úplne, ani mňa to poprvé nenapadlo. A nakoniec som to zistil. Ten hráč bol vážne, nemohol sa, ale ako mohol byť tu, ale ten hráč ako bol tu, vidíte, že tu mal už pripravený, no v ruke mal pripravený piesok a tak ho ako zničil a oni sa tu vymenili. Tento tu odkopal a on obidvaja tu rýchlo prišli. Takže v tom počíva celý trik, ale som to urobil hlúpo. Tak, no a tu tak obidvaja mohli vyjsť, skryť, akože v ruke nemajú nič no a už sú pripravení, kúzelník príde tu a tam a celý trik je hotový, takže už sa nenecháte oblafnúť a takže čaute. Keď som vám pomohol alebo nebudete vedieť nejaké triky, tak mi napíšte na Skype, Skype je v popise videa, takže sa s vami lúčim a tento trik asi tiež, takže nechajte sa už oblafnúť. Čaute.